Čaute ľudia, moje meno je Tom a ja vás vítam u ďalšieho vlogu. Ako ste mnohí si mysleli, tak chystal som pre vás špeciál, ktorý som tu aj chystal. Akurát spadlo mi nahrávanie pri 20 minútach záznamu, čiže všetky podzemia, čo som prešiel. Čiže toto som komplet celé prešiel, 5 podzemí. Potom tuto stíny som prešiel 4. A vylepšil som tých pomocníkov, všelijaké piky mi popadali, ukážem vám aj aké nejaké, už som nasadil, napríklad kilomatik. Toto mi spadlo, toto našťastie, toto. Ešte mazlíkov som tu posundával a také, no a nahrávanie spadlo, takže z toho videjka nebude nič, neukážeme si ani kvalitu mikrofónu, takže ako hodne ma to štve, ale čo už narobí, no chcel by to už nový počítač, ale keď vám tak, ako no ne, ukážem, tak ukážem vám, že ako tu dávam tohto. Už má slabú baterku, takže už neostávam moc času. Ale ja vám ukážem iba toto nič. Toho nedávam absolútne. Ukážem vám, ako to vyzerá v toho cirkuse hrúzy. A ešte by som skúsil aspoň vežno. Keď už mi hento spadlo, tak aspoň takto vám to len tak trošku ukážem. Možno sa pošťastí a spadne aj. To asi nie, ale no, chcem sa vám zahneť to spravniť, lebo dnes ste prišli, ja viem. Hovorím, chcel by to už ten nový notebook, no ozaj. Tento už mi to nezvláda, absolútne, vôbec, absolútne. To vyzerá pekne. Na začiatku videa som kúpil okrídlený elixir, no tak na to už sa vykašleme. Ja sa tu dám robiť hlídku do 8:30. A no, čo už narobíme. Tak to vyzerá ten mikrofón, ukážem vám ho. Tam si svietim lampou. Čo vám tu ešte ukážem, ešte tu vežu len tak skúsime. Takže tak z tohto videjka, teda z tohto špeciálu nebude nič absolútne, čo už. Kohodne ma to sere, no, musím vám povedať. Ale čo už narobíme. Čo už. Minul som viac ako 2,5 milióna. Som chcel do vecka pozrieť. Zaujímavé. Teraz keď už nenahrávam, tak ide to úplne, že plynulo. Bez zasek, úplne. OK. Tak ja už by som sa s vami pre toto videjko rozlúčil. Pokiaľ sa vám páčilo, hodnote lajkom, aspoň niečo som vám ukázal v rámci možností, keď už mi to spadlo. Nebojte sa, šejkovi, budem pokračovať, ale na mobile prajstov, lebo tá mi to padá o mnoho menej ako túto. Takže tak, lúčim sa s vami a čau.